Bohatstvo aj chudobu vytvára myseľ. Na krachu Real Corporation Thomas Gregg ešte väčšmi zbohatol. Podstatnejšie však bolo, že získal podiel v investičnej firme svojho nevlastného otca. Posúdil, aký riskantný je podnik s novozaloženým fondom na odkúpenie akcií. Vypýtal si vysokú províziu a správna rada to odklepla. Nelson, ako sa zdalo, nebol proti. Tak Thomas zarobil svoju prvú miliardu pred dovršením 30-ky. Vedel, čo robí a robil to dobre. Už ako mladý študent ekonomiky viedol vlastnú internetovú firmu. Ako si spomínal na svoju mladosť, bol vždy veľmi ambiciózny a zvedavý. Raz sa mu pod istou zámienkou podarilo dostať do privátneho klubu miliardárov. Ako bezvýznamný študent oslovil istého nemeckého investora. Bol viac odvážny ako rozumný. Zahrnul ho priamo pri stole nápadom použiť aktíva na financovanie akéhosi projektu týkajúceho sa zdrojov alternatívnej energie. Spôsob, akým to prezentoval, bol obdivuhodný. Svoju reč vtesnal do 4 minút, mala hlavu a petu. Chlapec predviedol natoľko pôsobivý výkon, že okamžite Nemca zaujal. Videl v mladíkovi potenciál a dravosť nevyhnutnú pre tento biznis. Jeho smelosť, vyžarujúca z nespokojnosti, sa dojímavo krížila s vnútornými ideálmi mladosti. Nemcovi to pripomenulo seba v jeho veku. To bol napokon hlavný dôvod, prečo sa chlapca ujal. Ponúkol mu spoluprácu. Nelson bol v tom čase na Thomasa veľmi hrdý. Nie len, že mu dovolil angažovať sa v projekte, ale aj sám doň zainvestoval. Po 2 rokoch si nás zamestnal vo svojej rodinnej firme a tým sa mu otvorili dvere na Wall Street. Thomas svojho adoptívneho otca nielenže miloval, ale považoval ho v istom zmysle za patróna. Tomu zodpovedal aj pracovný vzťah, ktorý žil s náruživosťou jemu vlastnou. Spolu s ostatnými ambicióznymi členmi tímu, ktorých Nelson podporoval, sa znášali celkom dobre. Najbližší mu boli adoptívni súrodenci, ktorých sa Nelson v ich detskom veku tiež ujal. Bola medzi nimi zdravá súťaživosť, no nie závisť. Čo bolo pozoruhodné medzi deťmi vyrastajúce v tak ambicióznom prostredí. Boli otcovým akýmsi bizarným projektom, investíciou, ktorú si chránil a očakával návratnosť. Nič to však nemenilo na tom, že ich svojím spôsobom miloval. Podporoval, chránil, otváral dvere a istil zo zálohy. Všetci študovali na súkromnej washingtonskej internátnej škole. Získali prestížne vzdelanie a vzácne kontakty. Pracovali spolu, podnikali, študovali a prázdniny trávili na rodinnom vidieckom sídle. Vtedy ešte žila Marta, bankárova prvá žena. Bola to vľúdna a inteligentná žena. Sama mala schopnosti, ktorými by hravo konkurovala profesionálom, prijala však svoje reprezentatívne miesto po boku úspešného manžela. Venovala sa charite a svojim adoptívnym deťom. Okrem Thomasa, ktorý bol najstarší, ich rodinu tvorili Phil a Chris, dvojčatá z detského domova. Časom k nim pribudla najmladšia Alica z írskej kláštornej školy. Od okamihu, keď prekročili Nelsonov práh, našli skutočný domov. Náprava toho pokazeného, čo všetci v rannom detstve zažili, bola pre Nelsona akýmsi životným experimentom. Veril, že správna výchova a vhodné príležitosti formujú charakter človeka oveľa viac než gény. O minulosti sa v rodine nerozprávalo. Vytesnili ju, ako by nebola pre budúcnosť dôležitá. Ako by poznať svoje korene nemalo veľký význam.
Dni detí boli vyplnené štúdiom. Tie prázdninové sa veľmi nelíšili od tých školských, snáď len, že sa prehodili priority. Šport, umenie a spoločenské podujatia mali väčšiu vážnosť. Pretrvával však presný harmonogram, ktorý, ako verili rodičia, napomáhal deťom formovať ich osobnosť. V tých výnimočných dňoch, kedy bývala rodina pokope, mala dominantné postavenie v domácnosti matka. Marta bola Nelsonova druhá žena. Bola citlivá, starostlivá a prirodzene tichá. Jej pekná postava, plavé vlasy a vzpriamený postoj vzbudzovali úctu. Vysoké čelo prezrádzalo inteligenciu a prenikavý pohľad zasa múdrosť. Bola pre Nelsona inšpiráciou a obdivoval ju. Veril v jej skryté vodcovské schopnosti, preto jej v domácnosti prenechával silné postavenie. Dokázala totiž u svojich detí docieliť, aby si verili. Presvedčila ich, že sú lepšie, ako si o sebe samé myslia. To pre svoju prácu potreboval aj otec. Marta mu umožňovala očakávať od seba omnoho viac. Chcel s ňou vybudovať niečo veľké. Boli obaja presvedčení, že spolu prekonajú svoje najvyššie očakávania. Vedeli, kto sú a mali vieru v Boha. Svojim deťom robili život lepším. Dosiahli tak u nich veľké porozumenie a oddanosť, keďže im šli príkladom. Spoločne zdieľali životné hodnoty, morálku i svetonázor. Ich vzťah budovalo to, čo bolo pre oboch spoločné, rovnako inšpiratívne, zhodne motivujúce. V tom všetkom vnímali deti svojich adoptívnych rodičov ako rovnocenných. S údivom pozorovali ich vzťah. Vzájomná súdržnosť naplňala matku šťastím a otca hrdosťou. Dodnes si na tie časy spomínajú ako na obdobie, ktoré rozpínalo ich duše rovnako, ako sa rozpína vesmír.